bol si v mojej blízkosti, alebo bola si v mojej blízkosti, prehovorím sem do ruky do pravej. Neskutočne si na mňa nejaký brutálny zima. Neskutočne. Toto bolo už najvyššie sprezentovanie ducha, keď do mňa vstúpil a cítil som jeho vlastnú energiu. Zimu, smútok a beznádej. Všetko do seba zapadá ako postupka v kartách. Aha, pozrite, vidíte? Aha, začína zhodou náhod reagovať detektor. Žiaden racionálny dôvod to nemá. Nemá to prečo vlikať, pokiaľ nie je v tom napríklad nejaká energia. Ale vidíte, že reaguje. To je vlastne aj to, že každý z vás, keď sa raz spomínie, tu nechá nejakú energiu. Takže v podstate toto bolo ono.